Túžim byť milovaná a nestrácať svoju cenu, cítiť, že ma ľúbiš ako žiadnu inú ženu. S tebou človek jedna, rada trávim svoje dni. Vidíš moje rodné miesta, aj moju rodinu v nich. Zamilovaná a pritom sama, podajte mi návod, ako mám chápať lásku. Zamilovaná, či sme v tom dvaja, nechcem už nič viac, len odpoveď na otázku. Túžim ťa pochopiť a želať ti, čo si praješ, i keď v tvojom vnútri niekto niečo iné hlavnú rolu hraje. A kto by to bol povedal, že láska občas bolí, ale to len vtedy, ak jej to dovolí. Zamilovaná, pritom sama, podajte mi návod, ako mám chápať lásku. Zamilovaná, či sme v tom dvaja, než viac, len odpoveď na otázku. Zamilovaná, podajte mi návod, ako mám chápať lásku. Zamilovaná, nechcem už nič viac, len... Tak to bol videoklip víťaznej skladby 38. ročníka Košického zlatého pokladu. Nuž a víťazkou tejto jedinej autorskej súťaže na Slovensku, ktorá je zameraná na propagáciu pôvodných po slovensky spievaných piesní, sa stala autorka a interpretka piesne Zamilovaná, Bardejovčanka Slávka Tkáčová, ktorú dnes srdečne v štúdiu vítam. Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Úžasná pieseň, myslím si, úžasné slova, napokon sa k tomu dostaneme. Sice už dosť dlhú dobu pôsobím v Bratislave, ale tak stále som tým srdcom východniarka. Mám veľkú rodinu, mám 5 súrodencov. No a okrem hudby sa venujem aj deťom. Učím ich hrať na klavír v takej bilingválnej Montessori škole v Bratislave. Tak aj kvôli tomu som vlastne v našom hlavnom meste. My sme sa trošku pred týmto nahrávaním rozprávali, že kde sú tie korene tej tvojej muzikálnosti? No ja úplne neviem, kde sa nachádzajú tie korene, lebo priznám sa dopodrobne, som to nikdy nezisťovala, ale ja mám veľmi taký cit pre tú takú rómsku hudbu. Mne sa to veľmi páči, aj tá celá kultúra a tá ich hudba všeobecne. A niekedy mi tak príde, že čo, ak ja nemám veľmi nejaké hlboké korene práve tam. A veľmi by som to chcela raz zistiť, takže možno sa vydám niekedy na túto cestu. Treba povedať, že my sme ťa poprvý raz predstavili, myslím, v roku 2013, kedy si vyhrala v gospelovej súťaži. Čo to bolo konkrétne? Bola to, áno, gospelová súťaž Gospel Talent. Áno. A tiež vlastne to bola autorská súťaž, kde mohol hocikto vlastne prihlásiť svoju pieseň. Predtým, tuším, 2 roky to vyhrala Sima Martausová ešte vtedy, tak sa to stalo také známejšie, aj vďaka jej menu. Sice teraz už tá súťaž nepokračuje, ale myslím si, že mi dala taký pekný základ a takú motiváciu pokračovať v tom, čo som robila aj ďalej. Ale gospel ešte ťa baví? Určite áno, aj keď myslím si, že tie moje piesne a texty všeobecne sú také, myslím si, že pre každého,
nie možno iba pre veriaceho a myslím si, že každý si v tom vie nájsť svoje. Mm. Aj ten veriaci, aj ten neveriaci. Áno. No a poďme teraz už konkrétne k tomu 38. ročníku Košického zlatého pokladu. Keď sme sa dohovárali telefonicky na tomto našom nahrávaní, tak ty si mi spomenula, ako si sa prihlásila alebo kto ťa prihlásil do súťaže. Bolo to veľmi zaujímavé a myslím si, že nič v živote nie je náhoda. Ja som v tom čase sedela v zubárskom kresle. Áno. Áno. A išlo proste rádio a tam hlásili, že teda taká, taká súťaž existuje a že je posledný nejaký, posledné dva dni, tuším, do konca prihlásenia. Ja som došla domov, som to povedala sestre, ale že už ja už to nedám, že proste to je krátky čas. No tak sestra ma nejako presvedčila a poslala som tam teda tú pieseň. V 38. ročníku bolo prihlásených až 190 pôvodných skladieb. Nož a prezraď nám, ako vznikla tá tvoja? V podstate to bola taká novinka. Ja som ju nikde predtým ani nenahrávala. Sice spievala som ju na pár koncertoch, ale fakt to bola pieseň jedna z takých novších. A ako som ju zložila, tak vlastne ako všetky moje, majú nejaký príbeh a niečo je za tým, či už môj príbeh alebo príbeh niekoho známeho môjho. A tento konkrétne bol môj a možno keby si človek prečítal iba ten názov, tak má taký pocit, že wow, že tá pesnička bude nejaká taká veselá o láske, o tom, aká láska je krásna. Áno. Ale niekedy je tá láska byť aj taká náročná. Tak o tom je tá pieseň, že nie všetko v tej zamilovanosti je také ružové a koniec koncov v takýchto prípadoch vznikajú pekné piesne. Teraz akože nemyslím konkrétne tú moju, ale poznám vlastne 90% piesní, ktoré počúvame, sú o láske. Tak si povedme na rovinu. To je pravda, ale to platí aj pre výtvarné umenie, aj pre iné, akékoľvek iné umenie. Presne, že vlastne, keď človek sa dostane možno do nejakého životného bodu, alebo aj zlomu, tak vtedy možno viac ako keby tú energiu dokázal zo seba vydolovať. Presne tak. A ešte sa vrátim k tomu písaniu. Kedy si začala písať? Pamätám presne ten moment, kedy som napísala svoju prvú pieseň. A mala som asi tak 12 rokov. A akože tá pieseň bola hrozná. To aj teraz to takto priznám verejne, bola hrozná. Ale bola to o mojom obľúbenom futbalistovi, lebo my sme taká hudobnícko-futbalová rodina. A fakt ten futbal sa nejako tiež vliekol so mnou od malička. A môj obľúbený futbalista je Lionel Messi. A vtedy som nejako tak platonicky bola do ňa zaľúbená a spravila som pre neho pesničku. Zložila som o ňom pieseň. A vtedy som si tak povedala, že wow, že ja viem niečo tak zložiť a nejaké slova poskladať dokopy a dať do toho melódiu. Že konečne som mala taký pocit, že niečo mi ide, lebo v tej škole stále nejaké proste problémy, tu zlé známky, alebo tu sa mi nechcelo učiť, alebo niečo. Ano. A zrazu som tak pocítila, že konečne prišlo do môjho života niečo, čo ma fakt takže naplňa. Aj keď som možno to vtedy nevedela až tak definovať presne. A tak vtedy to tak začalo. Koľko si mala rokov? 12. 12. Áno, to vtedy začína človek písať, to je pravda. Ale ešte predsa absolvovala si Zúšku Bardejové. Áno, áno. Základnú umeleckú školu, literárno-dramatický odbor a ešte aj spev. Ale Michala Vileca, alebo? Áno, zo začiatku Michala Vileca a vlastne potom, ak moja pedagogička sa presťahovala na inú základnú umeleckú školu, tak som išla s ňou, lebo sa mi s ňou dobre pracovalo. Jasné. Takže vlastne vtedy si zistila, že vieš sklbiť jednak to slovo, ale jednak aj tú hudbu. Nechcem už nič viac, len odpoveď na otázku. Ten finálový večer, ak by sme sa mohli k nemu vrátiť, sa konal v Košickom kultúrparku v sobotu 22. októbra. Verím, že si na to spomenieš, kde zaznelo tých 12 finálových skladieb. Ako si prežívala tento večer? Mala som veľkú trému. Priznám sa, že som nečakala, že to bude až takéto. Prišla som tam ráno a celý čas tam bola so mnou moja sestra. Celé to proste do obedia, aj po obedia, aj večer. Tak to bola taká moja podpora. No a prišla som tam a všetko zrazu to bolo také vážne. Ja som vlastne ako keby do tohto momentu netušila, že kde som sa vlastne prihlásila. Lebo fakt, ako som spomínala, to bolo také spontánne. Ja som fakt nejako netušila a zrazu som sa tam nejako ocitla. A prišla som tam a zistila som, že wow, že to je až taká vážna súťaž. Tak to je vážna súťaž. Lebo bolo to celkom... Už je to 38. Áno, ročník. Áno.
Tak vtedy som taký dostala dosť stres a mali sme generálky, mali sme dve generálky. To bol úplne, že stres, ja som nechápala, že čo sa deje. Ale fakt, ako keby som sme išli ďalej a ďalej, tak ten finálový večer nebol až taký hrozný, keďže som predtým už na tom pódiu stála a skúšali sme si to. A kto ma tam prišiel podporiť, tak ako som spomínala, moja sestra a potom tam došli ešte moji dvaja bratia, moji rodičia a dokonca môj obvodný lekár so svojou manželkou. A ten samotný finálový večer? Potom to už prebiehalo už celkom v takom pokoji. Ako jasné, že som mala ešte stále taký vnútorný stres, ale striedal ho taký pokoj. Že už keď som vyšla na to pódium a mne vtedy pomohlo, keď som sa pozrela na tých ľudí a jeden z porodcov, Igor Týmko, sa tak pekne usmial a úplne ma to tak upokojilo. Mm-hmm. Že okej, dobre, už som tu. Už vlastne super. Už nie, cesty späť, áno. Už nemôžem odísť. A vtedy fakt prišiel taký pokoj. Čiže si vlastne našla ten svoj vnútorný pokoj. Ja keď som sledovala ten finálový večer, moderátor Roman Bomboš ťa veľmi pekne uviedol a spomenul, on išiel takým zaujímavým štýlom, že Paul McCartney, keď zložil svoju nejakú víťaznú skladbu, mal 25 rokov. Cmurík, keď vyhral prvého Zlatého Slávika, tiež mal 25 rokov. No a hovoril, že máme tu jednu dámu, i keď sa vek nemá spomínať, ale predsa myslím, že veľmi, veľmi citlivo ťa uviedol a tým pádom ti dal priestor na pódium. Od toho momentu to už bolo také fakt, že v pohode. A keď vidíte, že v hľadisku sedia ľudia, ktorých aj poznáte a rodina a vidíte, ako vám fandia, tak to dáva človeku tak pocit istoty. Áno, keď si spomenula Igora Týmka, vlastne on bol jeden z členov poroty. Ďalšími ja si musím pomôcť, bol Peter Cmorík, Rasťo Kopina, Zoltán Šalaj, Juraj Vančík, Michal Dzurianin, Jozef Puchala, Rasťo Očenáš a napokon Juraj Hyďvégy. Takže výsledky vyhlásil samotný Rasťo Očenáš a ceny odozdal riaditeľ súťaže Hyďvégy. Tak možno tam zazneli určite aj slová také veľmi pozitívne pre teba. Určite áno a fakt to človeka dokáže motivovať niečo také, keď fakt ľudia, ktorých ste, alebo ktorých aj vlastne doteraz obdivujete, zrazu vyberú tú vašu pieseň a vyjadria sa o nej vlastne v pozitívnom slova zmysle, tak naozaj to človeka tak povzbudí, poteší určite. Mm-hmm. Donesla si nám aj taký úryvok, čo počas vlastne tej súťaže a počas samotného finálového večera povedal Igor Týmko. My si ho teraz môžeme vypočuť. Recept, ako napísať hit, síce existuje, ale je to iba spätný popis toho, čomu sa hit hovorí. Variť podľa receptu sa dá doma v kuchyni, ale v muzike to takto nefunguje. Hovorím to preto, že v pesničke Zamilovaná sa tento recept podaril a mne znie v hlave refrén tejto piesne neustále. Jemný text, príjemný prejav speváčky, príjemná muzika, tomu sa hovorí hitovka. Hrajú takéto slova? Určite áno a ešte o to viac, keď je to vlastne z jeho úst, lebo fakt kapelu No Name a Igora Týmka mám veľmi rada a obdivujem ich ako umelcov. A keď niekto taký povie niečo o pesničke, ktorú som vlastne zložila doma na gauči v pyžame a nič som v podstate od nej neočakávala, tak to človeka tak fakt, že povzbudí a určite ma to aj motivovalo ďalej sa venovať tej hudbe. Tá súťaž vlastne má tých 38 rokov a začala písať svoju históriu v tom 1980. A jej vyhlasovateľom a organizátorom, musíme povedať, je štúdio RTVS Košice. A vieš, koľko doposiaľ na nej zaznelo skladieb? Ja som si našla takú štatistiku. To si ani neviem. Akože nedovolím si... 421 nových pôvodných slovenských piesní. No a vlastne k tým úspešným finalistom patrila aj Beata Dubasová, hej, keď sme hovorili Peter Naď, No Name, Marian Čekovský, ešte sme ho nespomenuli, ale aj Tomáš Buranovský. Že už vlastne patríš do rodiny týchto takých osobností, lebo to sú hudobné osobnosti. Ako som vravela, ja neviem, či mi to ešte stále nejako nedochádza, ale nemám pocit, že by sa niečo zásadné zmenilo. Ale niečo zásadné, ako myslím, v takom okolitom svete nejako mojom, ale niečo zásadné myslím, že sa zmenilo nejako vo mne. A ako si ty spomínala, že keď človek má nejaké také obdobie, kedy má pocit, že by s tou hudbou možno mal seknúť, priznám sa, ja som mala takéto obdobia, tak presne
kvôli takýmto momentom sa oplatí nerobiť to alebo nemať vôbec také myšlienky. A keďže, ako si sama povedala, že sa nejako nachádzam v tejto už komunite, čo ja ešte nejako nevnímam, tak je to prinajmenšom príjemné a verím, že budem môcť aj naďalej nejako dokázať, že tam nejako patrím. Ešte sme tak trošku obišli ten večer finálový, vlastne po tom víťazstve, keď ťa vyhlásili, ovácie a tak ďalej. Možno čo tvoji najbližší, aká reakcia bola? Tak bolo to veľmi pekné, aj také dojímavé, lebo ja som videla, keď ma vyhlásili a keď som vyšla na to pódium, že oni plakali niektorí. Mm. Ja som neplakala, lebo to bolo také, že my sme tam stáli už iba vlastne tí piati, ktorí sme získali nejaké ocenenia. My sme nevedeli, že kto aké, ale už som vedela, keď som bola medzi tými piatimi, že asi zrejme niečo ma čaká. Takže pre mňa bol vtedy ten moment taký najsilnejší. A potom vlastne ako postupne išli tí ľudia na pódium, tak som tam ostala sama a vlastne vtedy už som vedela, že tak som to vyhrala. Áno. Tak, A ja som videla na tebe, že ty si bola úplne pokojná. Akože ja neviem, no. Tak lebo ja som predtým plakala za pódium. Lebo ja neviem, niekto by urobil možno nejaké iné gestá a tak ďalej. A ty si fakt ako s takým pokojom a možno aj tou pokorou prijala to víťazstvo. Možno áno, ale vravím, že na mňa to prišlo za tým pódium, kedy som zistila a som si poplakala. Súčasťou tvojej ceny, popri tom, čo si vyhrala, môžeme povedať? No tak vyhrala som vlastne nahrávanie v bratislavskom štúdiu RTVS a tiež aj finančnú odmenu. Každý z nás nejakú istú čiastku. Bola si v Bardejove teraz cez víkend nahrávať aj ďalší vianočný videoklip z Viny-Miny. Keďže Vianoce mi stále budú pripomínať domov a stále cez Vianoce som doma. A aj ten zbor Viny-Miny je pre mňa taký domov, keďže aj ja som tam začínala a spievala. Tak som to chcela tak pekne aj tematicky spojiť, že proste aký iný zbor, ak nie Viny-Miny, ak nie Bardejov. Nie len v rozprávkach. Víťazí dobro nad zlým. Pred spaním šepkajú nám anieli, že malé dieťa dobrom odeté spí, že spasí celý svet. Aj v túto noc vchádza medzi nás a preto s radosťou mu spievam. Rozprávkach. Láska vždy vyháňa strach. Radosťou zaplesali pastieri. Pre svätej noci sladko spí v jasličkách od dávna sľúbený. Aj v túto noc vchádza medzi nás a preto s radosťou mu spie.
v najbližšej budúcnosti, čo ťa také zaujímavé čaká? Tak ja sa v prvom rade teším, že som konečne našla v Bratislave štúdio, kde chodím nahrávať, lebo stále to bolo také, že buď som cestovala niekam a konečne fakt to mám blízko, keďže počas týždňa sa nachádzam stále tam. A sú v pláne nejaké veci, ešte nie sú úplne hmatateľné, sú skôr v nejakých mojich predstavách. Teraz dosť spolupracujem s jedným takým írským huslistom a gitaristom, James Evans. Ako ste sa stretli? Tak James žije na Slovensku už tuším nejakých 12 rokov, takže pôsobí tu v podstate dlho, lebo si našiel manželku Slovenku. A ja som ho už registrovala, keď som bola mladšia, mal raz koncert tu v Bardejove. No a potom ja som mala v roku 2018 také mini turné po Slovensku a v dvoch slovenských mestách bol práve on mojim hosťom. Uh-huh. A už vtedy sa mi zapáčilo vôbec jeho hranie, jeho vystupovanie na pódiu. A na jeden koncert som si povedala, že ho zavolám, že akože my dvojka iba. Ja a on. A myslím si, že to zafungovalo hudobne aj medzi nami a páčilo sa to aj ľuďom. A postupne nejako fakt prirodzene sme začali spolu hrávať a hráme spolu dodnes. Na tej tvojej hudobnej ceste, o čo možno ešte snívaš? Tak zberajú sa piesne a myslím si, že ich je dosť na to, aby sme začali rozmýšľať o ďalšom albume napríklad. Tak to je taký môj cieľ alebo sen. Neviem, či sa nám to podarí do konca budúceho roka. Mm-hmm. Ale ak by na to samozrejme boli aj financie, čo si budeme klamať. A mám vlastne ešte v rukáve nejaké také projekty, ktoré by som chcela nejako zrealizovať a stihnúť. Verím, že sa mi to podarí. My ti v tom držíme samozrejme palce, nech to vyjde a verím, že budeme pri tom. Nemôžem sa neopýtať otázku, ktorá zaujíma nášho kameramana, s ktorým zo svetových hudobníkov by si si rada zahrala. Myslím si, že s každým svetovým hudobníkom je zážitok hrať, ale mám nejakých takých svojich obľúbených. Ja mám veľmi rada Coldplay napríklad. Mm-hmm. To by bol veľký zážitok, keby vôbec môžem vedľa nich stať, nie to ešte s nimi spievať. Ale v poslednom období si celkom idem Shania Twain. Mm-hmm. Je to taká už staršia speváčka, ale nejako som sa k nej dostala prednedávnom, lebo má jeden taký pekný dokument nový o svojej tvorbe, o sebe. A veľmi má aj jej tvorba, aj ona ako človek chytili za srdce. A ako keby som sa vrátila späť do detstva, presne k jej piesňami, lebo si pamätám, že keď som bola malá a chodila som na prázdniny k krstnej, tak oni mali takú väžu a stále púšťali proste Shania Twain a my sme na to vymýšľali tančeky a sme spievali. Tak som sa tak preniesla do detstva možno práve preto aj ju mám tak veľmi rada, tak ona a potom ešte mám veľmi rada americkú speváčku, gospelovú speváčku Lauren Daigle. Ano. Tak ešte s ňou, keby som sa raz mohla vôbec stretnúť niekedy, tak to by bol veľký zážitok. Na začiatku vlastne sme začínali tvojim videoklipom Zamilovaná a je tam taká krásna jedna veta: podajte mi návod, ako chápať lásku. Ten návod, aby sa ti podarilo naozaj nájsť čo najskôr. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem tiež za pozvanie. S vami, vážení diváci, sa lúčim. Dovidenia a pekný večer. A my máme pripravený ešte jeden bonus. Slávka Tkáčová naživo v štúdiu Bardejovskej televízie. Oh.
dnes už viem, že tu v Bardejovskej televízii nikdy nie som sama.